Čau. Ty som povedal, že áno, bolo to prekvapenie modrom. Ja nie som mačo, ja som Belmondo. Aj voní vám kulajda, moji milí. Má to byť ako dezert. Strašne to bolo sladké. Ak bude ďalší takýto chod, tak našu hostiteľku lutujem už dopredu. Ešte chvíľu budeš do mňa takto vrtať, Ľubo, tak dezert nič, na ulici. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.